Túto meditáciu môžete robiť po sediačky alebo po stojačky. Alebo môžete chvíľku sedieť a potom zase stáť. Podľa potreby a podľa toho, ako to budete cítiť. Zavrite si oči a položte obe ruky na vaše srdce. Na stred vašej hrude, na srdečnú čakru, na toto energetické centrum. Začnite pomaly dýchať do vášho srdca. Hlboký nádych do vášho srdca.